do zoologickej, slony, čo nebolo na Slovensku, to bolo úplne úžasné ako v tej dobe. A ešte to, že ja ako mladá baba, keď som sem prišla, že hneď takéto niečo, keď som sa dostala hore na Horný rajón, kde sú kopytníky, vtedy prišli slony a bola to fakt veľká udalosť. Takže ja som ich vnímala len tak, že keď som šla si krmiť svoje zvieratá, tak ja som nazrela, čo robia, ako sa s nimi pracuje, ako sa chovajú. A bolo to veľmi zaujímavé, lebo vidieť slona naživo prvýkrát, my odtiaľto sme sa tak nedostali do Čiech, do záhrad. Že pre mňa to bola, ako osobne pre mňa to bola veľká udalosť. Pre mňa najväčší zážitok bol ten, že keď som ich uvidela, alebo keď som sa chodila na ne pozerať, tie ich oči nádherné, krásne a taký ten strach. Báli sa ošetrovatelia, ktorí k ním chodili zo začiatku, kým si za seba zvykli, ale v podstate aj oni mali strach. Aj oni a prejavovali to tým, že boli zúrivé, zlé. Aspoň ja som to tak vnímala. Ja som to tak vnímala, že keď som k ním chodila, keď boli samé, tak bolo zaujímavé ich pozorovať, tie ich reakcie. Nie je to sranda bez skúsenosti sa starať o také zviera, ako je slon. Fakt som tých chalanov obdivovala, ako tam chodili, ako sa to učili, ako prišli, myslím, že z Prahy prišli ošetrovať, nejaký ošetrovateľ, neviem teraz, to vedia tí sloniari, a pomáhali im, ako sa vlastne učili. Fakt to bolo, ale to je vždy tak, keď príde nové zviera do zahrady, vždy je to o tom, že sa musia porozprávať s ostatnými, ktorí už majú skúsenosti a pomáhať si. A to je veľmi dôležité. Ja si myslím, že im to veľmi pomohlo, keď prišli z Prahy a im ukázali, ako vlastne sa treba k ním správať a ako začať s výcvikom, lebo inak to nešlo.